chcem povedať len to, že prečo vlastne Saska to nemôže zavetovať, alebo nemohla. Prečítam vám z programového vyhlásenia vlády. Podporu rodiny vníma vláda Slovenskej republiky ako prioritný nástroj na riešenie problematiky nepriaznivého demografického vývoja. Preto sa vláda SR bude zasadzovať za, a teraz je tu veľa bodov, a napríklad je tu jeden takýto, postupné zvyšovanie rodinných prídavkov a ich odstupňovanie podľa veku dieťaťa. Zvýšenie daňového bonusu na všetky deti na dvojnásobok a na tretie a ďalšie dieťa v rodine na trojnásobok súčasného stavu. Potom tam je v inej kapitole bod. Vláda Slovenskej republiky zváži podporu voľnočasových aktivít detí a mládeže formou poukazov. Čiže toto sú veci z programového vyhlásenia vlády. To by bolo samovražedné pre Sasku, keby vetovala veci, ktoré sú v programovom vyhlásení vlády. Toto bolo to, čo vlastne od začiatku sme mali robiť. A žiaľ, Saska to celý čas blokovala. Celý čas tam bolo podpora rodín. Nie, to nie je také dôležité. Poďme niečo iné robiť. Voľnočasové poukazy. Však to má ministerstvo školstva dávno pripravené a stále sme na to čakali, kedy to predstavia. No oni to chceli predstaviť tesne pred voľbami. Tak to sa nám zdá také populistické. Čiže už keď to dlho trvalo a nie s tým prísť, tak proste prišiel s tým minister financií Igor Matovič. Proste ide o to, že my chceme naozaj tú prorodinnú politiku presadiť v praxi úplne konkrétne. A samozrejme, že veľmi ťažko to môže Saska vetovať, keď je to v programu vyhlásení vlády. Čiže vlastne oni robili len obštrukcie, blokovali to, snažili sa aj v parlamente naťahovať čas, vystupovať všetci po sebe, robiť na sebe faktické. Proste pán minister Sulík tam vystúpil a hodinu tam nás presviedčal, že sa nám znížia platy, keď to schválime a podobné hlúposti. Čiže ako v podstate je to také hlúpe, ale nemali inú možnosť len nás nejako znechutiť a zablokovať. No len my sa znechutiť nedáme.